nové tričko, nový podcast. Tá istá Elka. Nové šaty. Téma dnešného podcastu: prečo si unavený a čo s tým? Takže toto je asi dosť rezonuje. Dosť veľa ľudí má asi problém s tým, že sú často unavení a nevedia, čo s tým. Buď je únava fyzická, a potom aká je druhá, mentálna. Takže čo si myslíš? Prečo je niekto stále unavený? Tak jedna už, ako si spomínal, najprv, aby sme vôbec rozlíšili, že aké únavy sú, tak v prvom rade určite musíme spomenúť aspoň tú fyzickú únavu na nejakej úrovni, lebo príliš veľa informácií máme, alebo prichádza ku nám každý deň, či už cez mobily, cez internet, cez správy, televízor, čiže naozaj z rôznych strán, že to potrebujeme spracovať. To je obrovské množstvo informácií, ktoré dakedy sme nemali toľko. Ano. A to všetko potrebujeme fakt niekde uložiť, niečo s tým urobiť. A potrebujeme sa to naučiť. Okrem toho, pomimo, keď ešte máme toľko informácií v priebehu dňa, pomimo ešte máme nedostatok spánku, lebo večer či už pozeráme televízor, pozeráme internet, sledujeme a sociálne siete, nemáme dostatok spánku, telo, lebo odkiaľ ukradneme ten čas, čiže ukradneme zo spánku, akože. No a čiže tým, že nedostatok spánku, potom nesprávna životospráva, čiže strava nie je vhodná, ktorú jeme. To často vidím, bohužiaľ aj ja, pri nákupoch. Že čo nakupujeme? Spracované potraviny, nevhodné, telo si s tým nevie rady. Čiže už tam potrebuje zase telo obrovskú energiu, aby vôbec to spracované jedlo nejak uložil, spracoval, niečo s tým urobil. Najviac energie telo vydáva na trávenie. Na trávenie. A tam, keď dávame nevhodné potraviny a veľmi spracované potraviny, telo potrebuje oveľa viac energií na spracovanie takých potravín ako nejakých zdravších alebo jednoduchších. Čiže čím jednoduchšia strava, tým lepšia pre nás. Čiže už tam zase kopec energií. Čiže takto my porozkladáme v priebehu dňa svoju energiu a potom jasné, že nemáme. Yes. A plus tomu prichádza aj tá mentálna alebo duševná únava, že keď ešte do toho napríklad robíme prácu, ktorú neradi robíme, alebo robíme činnosti, ktoré neradi robíme, alebo počúvame ľudí, ktorí ma skôr vyčerpávajú, že mi berú tú energiu, tak prichádzam vlastne o 70-80% svojich energií a mne už neostane nič. No do tej mentálnej aj tie sociálne siete by sme mohli dať, nie? Mentálne aj. Či myslíš, že to je aj tá fyzická? Aj fyzicky, lebo oči. Cez oči. Tam vyčerpávaš telo. Takisto. Čiže oči sú unavené, bolia, oči, chrbtica, lebo sedíš. Čiže tam vyčerpávame aj fyzické. Tam internet, mobily a takéto to vyčerpávajú aj na fyzickej, aj na mentálnej úrovni. Čiže všetko s mierou. Všetko s mierou, určite. Čiže treba v prvom rade si uvedomovať to, že čo mi berie najviac energií. Čo mi spôsobuje to, že som unavená, alebo čo mi spôsobuje to, často ani nie iba únavu, ale že ma to frustruje. Čím viac ma niečo znervozňuje, tým viac ma to niečo vyčerpáva. Čiže berie energiu. Napríklad ja som mala istý čas vo svojom okolí ľudí, ktorí tým, že vedeli, čo pracujem, tak hoci kde ma zastavili a začali sa mi sťažovať. Hovorili o svojich problémoch. A som si všimla, že strašne chvíľu počúvam a potom už mám pocit, že normálne ako keď len človek tak sa zasekne a počúva, nechceš povedať nie, lebo nechceš uraziť a chceš vyhovieť. Si chcela vyhovieť, chcela vyhovieť, ale
zrazu človek máme pocit, alebo som mala pocit, že mi odchádza tá energia, že normálne sa mi zatočila hlava. Je veľmi dôležité, aby sme... Ja som sa potrebovala naučiť povedať, že viete čo, hneď zastaviť na začiatku, že ja chápem, keď máte tie problémy, ktoré potrebujete riešiť, nech sa páči, viete sa objednať tu, viem vám dať termín a tam budeme riešiť váš problém. Mimo toho nebudem. Ja som sa to potrebovala naučiť. A všetci, ja si myslím, že veľa takých profesí je, či už kaderníctvo, kozmetika, kde automaticky chodia ľudia s tým, že sa tam aj vyrozprávajú. A častokrát sa mi sťažujú presne tie ženy alebo tie profesionálky, ktoré tam pracujú, že sú tak vyčerpaní, že ani nie tej roboty samotnej, že upraví vlasy alebo tak, ale spracovať alebo z tých ľudí, že áno. A treba si uvedomiť, že keď sa sťažujem niekomu, tak ten človek berie energiu. Keď niekto sa sťažuje, berie energiu automaticky, upúta na seba pozornosť, potrebuje energiu. Ja keď mám vo svojom okolí niekoho, kto neustále sa mi sťažuje, veľmi častokrát sa stane, že taký človek riešenie veľmi ani nechce. Jasne. Len potrebuje dokola sa sťažovať. Treba hneď na začiatku zastaviť takého človeka a sa opýtať, viem ti niečím pomôcť konkrétne? Čiže či hľadá riešenie. Ako náhle povie, že nie, tak poviem, že dobre, alebo nasmerovať, že viem ti dať číslo na odborníka, alebo kde sa môžeš vyrozprávať, alebo môžeš sa vysťažovať. Ja tie problémy tvoje nemôžem riešiť. A to nehovorím o tom, že keď máme partnera a potrebuje sa mi vyrozprávať. To je iné. To je úplne v poriadku, lebo tam dávam, prijímam. Hovorím o tom, keď mám bežne v takých ľudí vo svojom okolí, o ktorých nič nedostávam, len berú. Takzvaní energetickí upíri. Takzvaní, áno. Častokrát v dnešnej dobe počujeme ten názov, ale áno, presne, energetickí upíri, ktorí mi neustále len berú energiu. Čiže ja stále hovorím, že prídu zadarmo natankovať si a potom odchádzajú. Čiže dovtedy chodia, kým ich nestopneme, že nedávam svoju energiu, nemám prečo dávať, tým aj tak mu nepomôžem skutočne, lebo v skutočnosti mu nepomôžem, len v kuse bude chodiť a ťahať a kvázi kradnúť tú energiu. Jasné. Čiže potrebujeme vedieť a uvedomiť si, ktoré činnosti a ktorí ľudia mi berú najviac energii a či mi to stojí za to, alebo v pohode to viem strihnúť a nedovolím. Kľudne to môže mať za následok aj to, keď to dovolím, takže potom sa aj zo mňa môže stať ten energetický upír, lebo automaticky, keď odo mňa budú kradnúť, tak potom aj ja môžem niekde chodiť, dotankovať takým istým spôsobom, ako mi je zobrať. Čiže na to by som si dal extra pozor, lebo kľudne sa to môže zvrhnúť tak, že presne to, čo odsudzujem, alebo tých ľudí, ktorých odsudzujem, tak sa stanem jeden z nich, pretože to dovolím a podvedome začnem robiť to isté. Áno, presne tak. Čiže buď tak začnem, že aj ja pôjdem do nejakej sebaľútosti. To sú rôzne praktiky, rôzne techniky, ako človek nevedome. Ja stále to zdôrazňujem, že to väčšinou nerobíme na schvál. Len nám to funguje. Jasne. Tak ako dieťa, keď sa rozplače a niečo dostane, tak potom to bude robiť za každým, lebo zistí, že sa rozplače a dostane nejaký lizátko, darček, niečo len aby bolo ticho, tak za každým to bude robiť. Čiže robíme to aj nevedome, aj my, že keď nemám energiu, pôjdem niekam, sťažujem sa, dostanem, zrazu mi je lepšie, tak to budem robiť podvedome. A my, aby sme, keď ja si to neuvedomujem, že to robím dookola, nezastavím to, tak áno, ako si to povedal, môžem potom buď hľadať, keď som vedomá, tak keď som vedomá, väčšinou to zastavím. A keď nie, že nemám na to silu a nechcem uraziť, lebo mi to robí niekto z rodiny a tam nechcem. Ja si myslím, že aj keď to robí niekto z rodiny, tak tiež stále sa dá nájsť nejaký spôsob, ako zastaviť toho. Ponúkať riešenia. Podľa mňa to je týmto zastavíme automaticky toho druhého. Ako náhle ja ponúknem riešenie, tým už neťahám to na seba a nedovolím, aby podvedomie mi nedovolí, aby ťahal ten človek zo mňa energiu. A ako náhle ponúknem ja riešenie,
a keď ten človek nechce to riešenie, lebo chce tú energiu, nie riešenie, bude a skúsi to ešte 2-3 krát a v kuse ja ponúknem nejaké riešenie, že vieš čo, viem ti pomôcť takto a odmietne, už nebude ďalej sa sťažovať, lebo vie, že už mi nemôže, lebo ja som ponúkla riešenie, automaticky potom bude si hľadať niekoho iného, inú obeť. Čiže iného, nikoho, od koho môže čerpať tú energiu. A keď sme sa bavili o tej rodine, v prípade možno tej blízkej rodiny, tak to viem urobiť aj tak, že vedome budem toho človeka počúvať, alebo toho blízkeho a tým pádom sa ma to tak nedotkne a nezoberie mi toľko energie. Že nepôjdem tam do toho emočne, nebudem to s ním prežívať. Tam presne funguje to, že vedomá komunikácia sám so sebou, ktorú vedieme, čiže automaticky vtedy v duchu si poviem, že ja nedám svoju energiu. Jasne. A tým automaticky stačí, že v duchu si to poviem, automaticky zastavím ten tok, lebo si uvedomím. Ako náhle niečo si uvedomíme, že robíme, že mi odchádza tá energia, to vieme aj zastaviť. My všetko riadíme. Či už vedome alebo nevedome. Či už vedome alebo nevedome. Všetko je, ako sme sa učili ešte aj na fyzike, že všetko je energia. Som vtedy si to nechápala, ale keď som mala dieťa. Teraz to žiješ? Teraz to žijem. Že energiu riadíme, tak naozaj všetko je energia a všetko riadíme. Čiže treba si uvedomiť, že moc nad vašou energiou mám v prvom rade ja. Ako náhle ja tú energiu nedám a v duchu si poviem, že nedám a zastavím to, tak jednoducho to už nepôjde. Jasné. Dobre, čiže to máme ľudia, potom máme tam, keď robíme prácu. Áno, potom je tam práca, ktorú robíme robíme, lebo si myslíme, že musíme to robiť. A presne to sú tie naše programy, že častokrát si myslíme, že niečo musíme robiť, lebo není iná cesta. Ja si myslím, že stále je iná cesta. A teraz sa, ešte prepáč, že ťa preruším, teraz sa skôr bavíme o tej práci, nie že ťažko fyzicky pracujeme, že tá fyzická únava, stále sa bavíme o tej mentálnej úrovni. Čiže robím prácu, ktorú nechcem robiť, ktorá ma nenaplňa a ktorá mi berie možno o mnoho viac energie, ako mi brala práca fyzická. Presne aj tu platí, čo sme už hovorili v niektorom podcaste, že je veľmi dôležité, že či ja si nájdem niečo pozitívne v tom niečom, čo robím. Lebo ja si myslím, že áno, častokrát robíme prácu a alebo fakt nemáme možnosť akurát vtedy hneď zmeniť. Keď nemám hneď možnosť meniť prácu, tak to je preto, lebo tam potrebujem byť, tam potrebujem niečo sa ešte naučiť, kvôli niečomu tam som. Vtedy je veľmi dôležité sa pozrieť a vtedy ma vyčerpá tá práca, keď ja každé ráno sa zobudím s tým, že ja neznášam tú prácu a ja zase tam musím ísť. Lebo to je veľmi ťažká energia. Ako náhle ja by som išla s tou myšlienkou tam, že čo mi zase dá ten deň pozitívne, čo sa tam naučím, alebo sa sústredím na pozitívnych ľudí, alebo stále je niečo pozitívne. Lebo veľa ľudí napríklad mi hovorí, že hej, oni ťažko pracujú, to ich vyčerpáva. Len ja si pamätám, že som mala prababku, ktorá robila na poliach fakt ťažko a bola síce unavená, ale stále sa usmievala, stále bola pozitívne naladená, lebo našla tam v tom to pozitívne. Aj tá únava je potom taká iná. Pozitívna. Presne. To presne, keď človek napríklad začne pratať byt a najprv chce len trošku, potom zrazu pratať celý byt a síce je na konci dňa strašne unavený a zrazu ale cíti tú radosť, má taký dobrý pocit z toho, že takú príjemnú únavu na konci. A takú príjemnú únavu, že už nie je to taká iná únava. My hovoríme tu hlavne o tej negatívnej únave, keď človek len sa vláči. A častokrát, keď ja idem na ulici a sledujem tých ľudí, veľakrát to zvyknem robiť, tak častokrát mám pocit, ako keby sme boli už pomaličky len také bez duše. Že len ideme, sme niekde v hlave, sa točíme okolo nejakých myšlienok a tak strašne ťažko padne aj chodíme. Ja vydávam často tento pohľad, ako keby
vyslovene ako keby múmie som videl. Áno, presne, nejakí roboti, alebo len to je presne... Bez úsmevu, bez energie, srbení, buď do telefónu pozerajú tí ľudia, alebo len tak bezprízorne chodia. A to práve preto, to je naša voľba. Ako náhle, len to nechceme vidieť, že to je naša voľba. Nadávame na systém, nadávame na všetko. Pritom to je naša voľba, lebo človek aj na konci dňa, ja aj na konci dňa môžem sa tešiť, že je koniec roboty, idem po ulici, sledujem slnko, teším sa z toho, že je pekne vonku. Namiesto toho, aby sme sa sústredili teším sa, že som zdravý. Áno, teším sa, že som zdravá, že vôbec môžem pracovať. A namiesto toho sa sústredíme na tie negatívne veci, že nadávam na prácu, zase ďalší tiež ťažký deň, na politiku, na všetko nadávame. A tým ešte viac si neuvedomujeme, že ešte viac tlačím seba dole. A konec koncom, komu zase ubližujem najviac? Sebe. A si myslíme, že teraz neviem, s kým vybabrem, keď ja budem mať zlú náladu. No akurát zase so sebou. Čiže zase stlačím svoju hlavu pod vodou. Takže o tom to je uhol pohľadu. Ďalšia vec, čo nás veľmi vyčerpáva, a to sú myšlienky. Ja veľmi veľakrát myšlienky v zmysle minulosti. Áno. S tým veľmi často sa stretávam posledné obdobie, čo mám tu klientov, nevedia sa zbaviť minulosti. Nechceme sa zbaviť minulosti. Tak, nevedieť znamená nechcieť. Nevedieť znamená nechcieť, áno. Lebo je to len na mne. Či sa v tom budem utápať, čo sa stalo, komu čo urobil pred 20 rokmi, je to tak nepodstatné ináč. Je to tak úplne jedno. Nemá tu žiadnu váhu v dnešnej dobe, lebo je to len na mne. Je to moje rozhodnutie, či budem konečne už slobodná, lebo tým si neuvedomujeme, že koho najviac zatvorím do nejakej klietky. Zase toho istého. Zase toho istého, teda z teba. Čiže ja nemôžem byť slobodná, pokiaľ žijem v minulosti. Pokiaľ stále niekoho obvinujem, pokiaľ stále budem mať pocit krivdy. Potrebujeme oslobodiť seba. A toto, že ja žijem v minulosti, mi berie strašne veľa energií. A to si treba uvedomiť. Že keď ja stále budem rozmýšľať o tom, čo bolo dakedy, to mi kopec energií zoberie. Už mi neostane na to, aby som tvorila peknú prítomnosť alebo peknú budúcnosť. No budúcnosť tvorím len prítomnosťou. No. To tiež zase len už nie som potom v prítomnosti. Tá minulosť a budúcnosť sú rovnaké, lebo či žijem v minulosti alebo veľmi v budúcnosti. Áno. Či nemáš ten pocit? Jasné. Ja som tým nemyslela, že treba žiť v budúcnosti, len tvoríme budúcnosť. Prítomnosti. V prítomnosti tvorím budúcnosť. Len treba si uvedomiť to, že a stále všetko sa mení ináč, takže to ja môžem mať neviem, akú predstavu o svojej budúcnosti, len každú sekundu, každú chvíľu sa mení všetko. My stále všetko meníme s našimi rozhodnutiami. To v tú chvíľu, ako sa rozhodnem, čo urobím. Ja stále sa môžem rozhodnúť inak. Jasné. Aby som to dal na pravú mieru, ako som myslel tú budúcnosť, tak to znamená, že nemyslel som tým, že si nemám plánovať, alebo že by som si nemal stanoviť ciele. To si myslím, že je veľmi, veľmi podstatná súčasť. Len v budúcnosti som myslel tak, že a teraz keď budem mať toto, alebo budem mať toto, tak budem žiť iný život. Alebo, ja neviem, budem mať viac peňazí. Tak. To sú skôr očakávania. Čo sme už hovorili, že očakávania nemať. Budúcnosť, ale treba si toľko uvedomiť, že stále treba mať nejaké... My stále riešime do istej miery aj budúcnosť. To je normálne. Lebo potom veľakrát sa opýtali, že hej, tak potom netreba, alebo veľakrát potom ten človek spadol na ten úplný extrém, áno, že už ani vôbec neriešil budúcnosť, čo sa týka, že z čoho zaplatím budúci mesiac účty, lebo tak kašlem na to. Čiže zase do nejakej miery my riešime budúcnosť, lebo riešim to, že nejakú existenciu budúci mesiac alebo nejaké kde budem bývať budúci mesiac. Čiže do nejakej miery to riešime. To je úplne v poriadku. Len nežijem v budúcnosti a presne to nepodmiením to niečím. Nepodmiením svoje šťastie niečím. Nič nepodmienujem vlastne. Nechám všetko voľne. Nevieme voľne
plínuť alebo voľne plávať v živote. Všetko chceme mať nalinajkované. Niekam zapísané a nastavené. Čiže takisto aj z tej minulosti je fajn ju nejakým spôsobom zanalizovať, rozobrať, poučiť sa z nej, otočiť papier a ísť ďalej. Áno. A čo sa týka budúcnosti, mať nejaký plán, nejakú víziu a byť tam flexibilný, to znamená, že prispôsobovať sa podmienkam, to, čo mi život prinesie a nedržať sa silou, mocou a pevne scenáru. Áno. Super. Áno. A presne tie veci potom nám berú veľmi veľa energie. A máš nejaké tipy, lebo fakt s tou minulosťou mám pocit, že strašne veľa ľudí má problém, ako najjednoduchšie alebo nejaký spôsob, ako sa dajú jednoducho pustiť tú minulosť. Lebo častokrát sa stretávam s tým, že niekomu sa stali také zlé veci v minulosti v jeho ponímaní, že to nedokáže pustiť len tak. Alebo nechce skôr. Nechce. Ja si myslím, že aj tak neexistuje iný spôsob, len to rozhodnutie. Len sa rozhodnúť, že už stačilo a tak, ako som hovorila, rozhodnem sa pre seba. Jasné. Čiže nerozhodnem sa pre tú osobu, že kto alebo čo mi robil, ako mi krivdil, čo mi spôsobil, lebo pre mňa ja sama pre seba som oveľa podstatnejšia. Čiže si zvolím seba. Nie to, že sa budem trápiť kvôli nemu. Si neuvedomujeme, že tým ešte dám tomu druhému človeku energiu. Tým, že stále myslím na ňo. Stále ho nosím niekde so sebou, vláčim ho na chrbte. Jasné. Poznáš ten príbeh, čo tí dvaja mnísi, čo prechádzali cez... To môžeš povedať. Povedz. Ja mám povedať. Neviem, či to dobre zreprodukujem. A išli dvaja buddhisticky, to boli mnísi. Jeden starý mních a jeden mladší. A zrazu bola žena cez nejakú rieku, ktorá nevedela prejsť cez rieku a poprosila ich, či by ich nevedeli preniesť. Tak ten starý samozrejme zobral tú ženu a ju preniesol na druhú stranu a ten mladý, ak tak idú ďalej a po pol hodine ten mladý sa pozrie na toho mnícha a hovorí, že nehovorili nám tom v kláštore, že my sa máme zakázané, že sa nemôžeme dotknúť ani ženy. Ten starý mních mu hovorí, že no tak ja som ju preniesol na druhý breh, som ju pustil a vidím, že ty ju ešte stále nesieš. Áno. Takže... Áno, presne tak. Berie nám kopec energii tým, že toho druhého ešte stále nesieme niekde v sebe, na chrbte, práve tým, že ho nepustím. Že nechcem ho pustiť. Lebo si myslím, že neviem, čo sa mi dostaví, že čakám, že príde a poprosí ma o odpustenie. A v prvom rade ja potrebujem odpustiť sebe a potrebujem odpustiť tomu druhému. A či ten druhý, či mi odpustí, či príde a poprosí ma o odpustenie, to nie je podstatné. No paradoxne, už keď mu odpustím, už to ani odpustenie nepotrebujem. Tak práve preto potrebujeme pochopiť, že ja potrebujem. Stále všetko je o nás. Ako náhle tieto veci v sebe vyrieším a pustím, hneď budem mať viac energii. Hneď bude sa mi viac dariť. Čiže preto častokrát človeku sa nedarí až ako to je zvláštne, že obviňujeme toho druhého, že jak nám krivdil, jak nám ubližil a pritom my za to všetko dáme aj svoj život, lebo sme ochotní ochorieť až zomrieť za tú krivdu. Čiže, lebo častokrát to tak dopadne. Dovtedy to nosíme v sebe a generujeme, kým tá ťažká energia nás doslova nezabije. Čiže sa nevytvoria rôzne choroby kvôli tomu, lebo to nepustím. Aj vytvoria sa práve preto rôzne nádory a kadečo v tele. Práve kvôli tomu, lebo nechcem to pustiť. No. Čiže krivda, zase sme pri tom, že krivda, spravodlivosť, to je asi to isté. Presne lebo to. Očakávame. Pritom, keby som vedela, že stále je spravodlivosť, každému všetko sa vráti do bodky, čiže karma. Ano. Ja verím na karmu. Naozaj, mne sa to osvedčilo veľakrát. Ja verím, že na budúce už urobíme aj o tom nejaký podcast o karme. A každému všetko sa vráti. V univerzum nedovolí nespravodlivosť. A teraz je to veľmi extrémne rýchle, čo si všímam. Áno, veľmi rýchle. Čiže mne je vlastne jedno, od koho ten človek dostane tú svoju lekciu.
nemusí odo mňa. A ja takisto nemusím od nikoho. Ja keď pomôžem niekomu alebo pomáham, to tiež sa vráti. A nemusí od toho istého človeka. Môže niekto iný mi pomôcť. Čiže presne, čo dostávam tú lekciu od niekoho, tak som si zaslúžil tú lekciu a mal som ju dostať. Akorát som ju nedostal od toho istého človeka, od ktorého som mal. Od ktorého som mala. Čiže keď sa naučíme práve preto tak ľahšie brať veci, tak ľahšie napredovať, tak ľahšie žiť a budeme vedieť tie zákonitosti, ktoré jednoducho fungujú, tak nebudem mať pocit krivdy, nebudem mať pocit nespravodlivosti, jednoducho príjmam, poučím sa a idem ďalej. A potom to budem robiť inak. A potom zas inak, až dovtedy, kým to nebude dokonalé. Kým už to bude dokonalé. Áno. No dobre, a potom tu máme ešte, že neefektívne využívame využitie našich energií. Áno. No, toto je tiež veľmi zaujímavé. Ako napríklad, že chceme vyhovieť svojmu okoliu. Áno. Tlačíme na pílu častokrát, že máme nejakú predstavu a chcem, aby tá predstava bola naplnená. Za každú cenu. Za každú cenu. Čiže dávam do toho energiu, pritom už dávno cítim, že to asi není cesta. A to platí všade. Vo vzťahu, a to platí všade. Biznise. Treba vedieť, počúvať svoju intuíciu, že kedy je dosť. Čiže kedy je ten správny čas, že už mi to oveľa viac berie, než dáva. A vtedy nebudem tlačiť na pílu. No to je zaujímavé. Potom tam máme ešte možno tie sociálne siete, rôzne hry na telefónoch, ktoré si myslíme, že si oddychujeme pri tom a pritom nám to len ťahá energiu. Aspoň ja mám také skúsenosti. Častokrát som našiel nejakú hru, ktorú som hral, lebo oddych. Pritom som zistil, že strašne veľa energie mi to bralo. Nie len akože čas, ale vyslovene som sa vyslovene cítil horšie potom, ako som dohral tú hru, ako predtým, než som... Hovorím o tých hrách väčšinou takých jednoduchých na sociálnych sieťach, také vyslovene vysokonávykové, ktoré nemajú žiaden význam, len aby ma pohltili, zobrali mi čas a ako to vnímaš ty? Alebo tie sociálne siete, pokiaľ si nedávame na to pozor? Áno. Áno, častokrát takisto niekto buď sa hrá, lebo potrebuje si oddychnúť. Áno. Tak si ide hrať, pritom ešte viac energií to bere. Alebo niekto začne len, napríklad či už na TikToku, len listovať. A takisto v rámci oddychu. Len častokrát presne ten oddych, ktorý by mal slúžiť pre náš oddych, tak nás nenabíja, ešte viac nás dorazí, lebo viac energií nám berie. Keď už chceme si oddychnúť určite skôr, keď mám len krátky čas, tak 15-minútový spánok. Keď nemám na to možnosť, tak, že som niekde v práci, nemôžem si dovoliť, tak keď už potrebujem niečo pozerať, tak ja stále skôr odporúčam nejaké motivačné video. Nastaviť do mobilu. Keď už nič iné nemám, tak radšej si pozriem nejaké motivačné, čo mi dodá energiu. Čo ma trošku naštartuje. Čiže vyberať si presne to, čo pozerám. Presne, áno. Čomu venujem svoj čas, svoju energiu. Zase sme tam, že byť viac uvedomelí, že vidím a vnímam, čo mi dáva energiu a niečo mi berie energiu. Čiže sledovať, že po čom som ja viac v pohode a po čom nie. Alebo potom, čo je ešte dobré, prechádzka. Čiže keď mám možnosť, tak radšej, keď chcem naozaj, že si dobiť baterky, tak radšej sa prejdem trošku vonku na vzduchu. Áno, prechádzka v lese. Kde je príroda, stiahuje zo mňa to ťažké, čo nazbieram na seba v priebehu dňa. Či už myšlienky, energie, hocičo. Alebo potom meditácie. Určite pravidelné meditácie sú veľmi dobré. Nie náhodou stále viac a viac ľudí po celom svete medituje a dosť sa to aj propaguje ešte aj v rámci medzi slávnymi hercami, lebo naozaj človek dokáže sa naučí vypnúť hlavu. Že aspoň chvíľu nerozmýšľať. Lebo tak, ako som hovorila, strašne veľa informácií nazbierame v priebehu dňa a všetko chceme spracovávať. Mozog, mysel, všetko je unavené. No, my meditujeme 2-krát denne a meditujeme dosť 2-krát nás to denne. pomáha. Určite áno.
Čiže takéto, a hlavne sa obklopovať s ľuďmi, ktorí nás dobíjajú. Oveľa viac, ja čo si všímam a čo tak rozprávam aj s ľuďmi tak, alebo s mojimi klientmi, tak sa strácajú tie spoločné strávené chvíle. Že každý, ja som minulé tak videla v parku, tam mladí, som venčila vonku a mladí tam sedeli asi 5 vedľa seba, každý mal v rukách mobil a sledovali mobil, namiesto toho, aby medzi sebou sa rozprávali, keď už sú vonku a sedia na lavici. A strácajú sa také spoločné, že viacerí sa tak zídu, kamaráti sa tak zídu, sa rozprávajú, sa nabíjajú alebo sa dobíjajú. A toto sa stráca a viac sme na tých sociálnych sieťach. Jasne. Čo ja vôbec nie som proti sociálnym sieťam, lebo aj to všetko má svoje výhody a nevýhody, len s mierou. Dobre. Takže aby sme si to zhrnuli. Meditácia, prechádzky, najlepšie v lese. Kľudne cvičenia, pohyb, hociaký pohyb, hociakej dokonca forme. Aj fyzická práca je dobrá. Aj fyzická práca. Čoraz viac sa vraciame k prírode. Napríklad stále od viacerých počujem, že im pomáha sadiť niečo v zahrade alebo hociaká práca v zahrade, alebo kopať, čo predtým sme sme sa od toho tak ťahali čím ďalej a teraz zase sa vraciame k tomu. A takisto vyvážená strava. A vyvážená strava, určite. To, čo nám robí dobre. Áno. Sledovať, čo mi robí dobre, nejaké hobby, nech je to čokoľvek. Niekoho ukľuňuje pletenie, každého nejaká kreatívna práca. Robiť to, čo nás nabíja, čo nám dáva energia. Čoraz viac vecí sa snažte také robiť a pokiaľ človek nemá takú možnosť, že prácu vymeniť na takú, čo ma dobíja, tak aspoň hľadať tam, že čo je tamto pozitívne pre mňa. Takisto potom pozitívnych ľudí. A moje odporúčanie určite, čo je mega, nepozerať správy. Žiadne. Ani televíziu vlastne. A to o toľko viac energie mám, odkedy som toto... Alebo keď pozerať televíziu, vyberať si, že čo pozriem. No, presne. Takže máme to. A v prípade, že by ste chceli niekoho pozitívne naladeného mať vo svojom živote nejakého partnera, tak sa kľudne zaregistrujte z našej zoznamky dvaja.com. Tak, nie? Áno, presne. A ešte tvoja lajna. A keď sa vám páčil náš podcast, tak budeme vďační za každý jeden like a zdieľanie. Ďakujeme pekne. A týmto to môžeme pozitívne zaprieť všetko dobré, veľa pozitívnych ľudí, energie. Nech sa nám darí. Áno.